Ahoj, tu Michal Kopecký a v tomto videu sa spolu pozrieme na to, ako spravíš prvý dojem, skvelý prvý dojem hneď pri prvom stretnutí a dám ti nejaké nápady k tomu, aký parfém používať alebo ako držať svoje telo, čo mať na mysli predtým, ako sa ideš s niekým stretnúť, ale teda najmä so ženou a čo by malo byť cieľom tvojho prvého dojmu. Najprv sa však poďme pozrieť na nastavenie tvojej mysle ohľadom prvého dojmu, aby si vedel, čo robiť a čo nerobiť. A hneď prvá vec je, ktorú ti chcem odkázať. Aby si nikdy necítil potrebu a snahu zapáčiť sa niekomu. Toto je tak rozšírená vec, ktorú robia takmer, ja som to tiež robil, ktorú robia takmer všetci chlapi. Že dúfam, že sa jej budem páčiť, dúfam, že ju zaujmem, dúfam, že sa so mnou bude chcieť stretnúť aj ďalej. A toto všetko záleží od prvého dojmu, ktorý ty na ňu spravíš. Ona už na základe prvých sekúnd si o tebe vytvorí akýsi obraz. A pokiaľ máš ty snahu sa jej zapáčiť, tak ono prílišné snaženie sa je receptom na katastrofu. Stalo sa mi to nespočetné množstvo krát, kedy som si na tom dával príliš záležať a vždy som to postaral, ale fakt, že vždy. Sebaistá, sebavedomá osoba totiž to nepotrebuje vynaložiť žiadnu snahu na to, aby sa druhému páčila. Ona to už dávno všetko vie. Vie, že je dostatočne príťažlivá, dostatočne sexy a dostatočne zábavná na to, aby bola skvelým partnerom hocikomu, koho by si vybrala. To je len v tvojej hlave. Ty si musíš uvedomovať, že áno, si príťažlivý, si sebavedomý, si zaujímavý a zábavný a nemusíš sa snažiť to niekomu dokazovať. Myslí na to, jednoducho aký si, keď si so svojimi priateľmi. Vtedy sa absolútne nestaráš o to, čo pri nich povieš. A si prirodzený, zábavný a živý, proste trestneš nejakú hovadinu a je ti jedno, že si ticho alebo že sa zapájaš do konverzácie. Si jednoducho skvelým spoločníkom. Receptom teda je, aby si aj s ostatnými ľuďmi, ženami, chlapmi, krásnymi, škaredými, bol taký, aký si so svojimi priateľmi. Jednoducho, správaj sa k ním tak, ako keby si ich už skutočne poznal. Ja vždy, keď som išiel na stretnutie so ženou, tak ako som možno už v niektorých iných videách alebo v iných programoch spomínal, tak jednoducho som sa s ňou stretol tak, ako keby som ju už poznal a ako keby sme sa predtým poznali niekoľko možno mesiacov, niekoľko rokov. Čiže priateľské, vrúcne uvítanie, bosky na líce a začal som sa s ňou baviť tak, ako keby sme sa už naozaj dlho poznali. Žiadne ostýchavé ahoj, ja som Michal, podávanie ruky a ako keby sme sa v živote nevideli, v živote nepoznali. Áno, v živote sme sa nevideli. A či už sme sa stretli cez internet, alebo potom na základe nejakého osobného spoznania sa, niekde keď som sa zoznámil naživo. Tak to bolo len také chvíľkové, ale správaj sa k ľuďom tak, ako by si ich už poznal. Správaj sa k ním dokonca tak, ako keby ste boli dlhoroční priatelia, ktorí sa po dlhom čase konečne stretli. Samozrejme, nesnaž sa hneď si robiť z nej srandičky alebo hneď byť príliš vrúcný. Jednoducho maj tam nejakú tú zdravú mieru medzi prehnaným priateľstvom a absolútnym nepriateľstvom. Niekde zlatý stred. Správaj sa k ním dokonca tak, ako keby neexistovala otázka, či si užívajú tvoju spoločnosť, alebo či ty si užívaš ich spoločnosť. Zahod tú neužitočnú vieru, že ľudia by ťa mali radi, keby ťa spoznali o trošku lepšie, keby mi dala šancu, keby sa so mnou stretla viackrát, tak by zistila, aký skutočne som. Na to zabudni, to sú zbytočné keci, zbytočné myšlienky, ktoré máš a takto to žiaľ Bohu nefunguje. Prvé dojmy sa vytvárajú len pár sekúnd a sú obdivuhodne presné. Ženy mi neustále hovoria, dnes, včera, týždeň predtým, vždy, aj keď mám ženu, nemám ženu, mi hovoria, že musia i hneď cítiť pri chlapovi chémiu. A my sme sa už bavili o tom, čo to tá chémia je a ako ju vytvoríš svojou príťažlivosťou, svojou hodnotou, svojím sebavedomím. Čiže je to akási spleť vecí, ktorá sa za týmto skrýva. A oni to potrebujú cítiť okamžite. Nie na druhom, na treťom, na piatom stretnutí, či to tam možno bude. Buď to tam je, alebo to tam nie je. Nech je to akokoľvek pravdivé, tak túto ich vetu naozaj nepodceňujú, aj keď ženy častokrát jednu vec hovoria a druhú robia, ale toto náhodou myslia naozaj vážne. Buď tým, kým skutočne si hneď od začiatku a nebudeš musieť čakať príliš dlho, aby ťa ľudia začali mať radi. Pokojne maj v hlave. A predtým, ako sa ideš s niekým stretnúť, predstav, že som žiadaný a sebavedomý. Pripravím pre ňu stretnutie, na ktorú nikdy nezabudne. A podľa toho sa budeš aj správať. Cieľom tohto prvého dojmu pri prvom stretnutí so ženou alebo s nejakou inou osobou je, aby sa pri tebe
ľudia cítili dobre, uvoľnenie a v pohode. A to hneď od prvej sekundy, nie po hodine, nie po 10 stretnutiach, hneď od prvej sekundy. To je prvý dojem. Zanechať dojem chlapa, s ktorým, a cieľom by malo byť pre teba aj zanechať dojem chlapa, s ktorým sa žena môže vyspať, či s ktorým môže skončiť vo vzťahu. A toto zistí od úplne prvej sekundy, či taký chlap si, alebo taký chlap nie si. Bodka. Takto to jednoducho funguje. Ak budeš k nej milý, pozorný, prinesieš jej kyticu a budeš ju príliš uctievať a budeš pri nej nervózny, v tom momente si ťa zaradí ako večného kamaráta a nestane sa to niekedy potom, o mesiac, o 2 mesiace, o pol roka, ona si ťa zaradí v momente, ako ťa vidí, ako ťa spozná. Tam sa ukáže, že kam sa zaradíš, kam patríš. Teraz nehovorím, že vďaka nejakým týmto radám sa nemôžeš dostať z toho kamarátstva, ale lepšie je sa doň vôbec nedostať. Poďme sa teraz pozrieť na keď už teraz vieš, aké by si mal mať nastavenie mysle ohľadom prvého dojmu a ako by si sa nemal snažiť zapáčiť niekomu, tak a aký cieľ by si mal mať pri prvom dojme, tak poďme sa pozrieť konkrétne na také privítanie, ako by malo vyzerať. A keď teda ženy hovoria, že potrebujú cítiť chémiu, tak prečo tej chémii trošku nedopomôcť? Pretože existuje zo pár vecí, ktoré som ti tu teraz vypísal a ktoré si spolu prejdeme a dám ti k tomu konkrétne príklady, ako tú chémiu môžeš podporiť a jednoducho chémia je pocit. Je to tam, nie je to tam. Tieto všetky veci, mentálny nástup, chod zadržanie tela, úsmev, parfém, čisté oblečenie, účes, bosk na uvítanie, používanie meno osoby, s ktorou sa bavíš. To všetko sú akési detaily, skladačky puzzle, ktoré ovplyvnia to, či tam ten pocit bude, alebo či tam ten pocit nebude. Či tam bude strašne silný, alebo veľmi silný, alebo či tam bude slabší, alebo tam nebude vôbec. Mimo toho, aby sme sa bavili o príťažlivosti, hodnote, sebavedomí, ktoré už máš za sebou a o ktorých vieš, že by tam mali byť, tak poďme sa pozrieť, ako by si mal teda rozmýšľať ohľadom privítania hneď toho prvého dojmu. Poväčšinou, keď sme napríklad predmetom pozornosti a prídeme do miestnosti, kde je viacero ľudí na diskotéku, do klubu, na nejakú party alebo nejaký firemný večerok, tak poväčšinou, keď sme predmetom rozšírenej pozornosti, našou prirodzenou reakciou je, že jednoducho sa čudujeme, že na čo všetci tí ľudia zazerajú, čo je na mne zle a začneš sa hneď kontrolovať a znervozníš. Tvoje ramená sa zdvihnú, brada poklesne, začneš blúdiť očami zo strany na stranu, že čo sa to deje, žmurkáš prirýchlo, zrýchli sa ti aj dýchanie a opakovane tvoje sebavedomie viditeľne prudko klesá. Tým pádom spravíš zlý prvý dojem a takto sa už u tých ľudí zapíšeš. Pamätaj si, keď aj niekto na teba pozerá a ty nevieš, čo sa deje, tak to ešte neznamená, že robíš niečo zlé, ak teda na teba tí ľudia pozerajú. A tesne pred vstupom do miestnosti, keď prídeš na nejaký večierok, na nejakú party, na čokoľvek, tesne vždy pred vstupom do miestnosti alebo na miesto stretnutia si rýchlo skontroluj svoj vzhľad, či je všetko v poriadku, povedz si, že som skvelý, pokojne ovplyvni aj chôdzu a držanie tela. Stiahni brucho, keď máš ísť na stretnutie so ženou, máte sa už v tom momente stretnúť, tak pokojne stiahni brucho, zníž a vyrovnaj ramená. A hlboko, jednoducho dýchaj na 4 doby. Nechaj svoje tvárové svaly uvoľniť sa a priprav sa na usmievanie. Následne, keď sa uvidíte, tak sa usmej. Usmej sa na ňu už z diaľky. Je to možnosť číslo 1 pri zvyšovaní tvojho sexepilu. Proste sa viac usmej a usmievaj. Je to skutočne nákazlivé a každý chce byť v prítomnosti niekoho, kto si užíva večer alebo kto si užíva ten daný deň. Ako sme sa už bavili v minulom videu o zabudnutej moci úsmevu a pohľadu, tak tuto to platí dvojnásobne. Ženy milujú chlapov, ktorí pekne voňajú. Môže to byť ich prirodzená vôňa alebo parfém, ktorý majú. Ja som nenechával nič na náhodu, a častokrát som ovplyvňoval to, ako budem na ženy pôsobiť práve aj parfémom. A netajili sa tým a ako si mi same od seba povedali, že pekne voniam a aký je to parfém a zaujímali sa o to, takže to bolo pozitívne znamenie. Vybral som pre teba 4 konkrétne parfémy,
A pretože sám mám rád, nie že kúp si parfém, ale tak ja chcem vedieť, aký si mám kúpiť, aký je najlepší, v akom budem najlepšie voňať. Je to naozaj individuálne a musím poznamenať podľa tvojich preferencií, či máš rád korenisté, či máš rád svieže, ťažké vône. Je to na tebe, nechaj si poradiť. Pokojne zober kamarátku na nakupovanie tvojich parfémov, alebo keď si není istý, tak predávačky v parfumériách a kočky ti poradia, čo na tebe vonia dobre, čo sa im páči a na základe toho kľudne si nechaj poradiť. Ale mám tu pre teba konkrétne 4 parfémy, ktoré sú ako si overené a ktoré zaručujú úspech a výsledok. Hneď prvým je Giorgio Armani Acqua di Gio Essenza, neviem, či to dobre vôbec čítam po taliansky. Je to top parfém pre mužov podľa portálu Pricemania.sk, ktorý je vlastne porovnávačom cien. A tento najčastejšie kupujú či už ženy pre mužov, alebo muži sami pre seba. Ja osobne používam už veľmi dlhú dobu Hugo Boss číslo 6 a používal som to ešte predtým, ako som spoznal moju ženu a je to taktiež aj osobná voľba mojej ženy a neskutočne sa aj na mne páči, takže prečo by som si nedával niečo, čo sa páči ženám a hlavne tej mojej. Ďalší top parfém roku 2013 podľa nejakých prieskumov, či už boli zaplatené alebo neboli zaplatené, to je úplne jedno, je Invictus Paco Rabanne. Vyzerá ten parfém dobre a dobre aj vonia, bol som v parfumérii, keď som si ho pozeral a pokojne môžeš siahnuť aj po ňom. Alebo na internete môžeš nájsť aj feromonové parfémy, napríklad Love and Desire, čiže parfém pre mužov s feromónmi. A či už feromóny fungujú, či už feromóny nefungujú, je na tom množstvo štúdií. Najlepšie je, keď ti to povedia ženy same. Častokrát pri tomto parféme, ktorý som si len tak pre srandu kúpil a fungoval, tak ženy naň reagovali vo zvýšenom počte, kedy sa ma pýtali, že dobre voniam, čo to je za parfém a častokrát to bolo viackrát ako pri tom Hugo Boss číslo 6. Je to však na tebe, ktorý parfém si vyberieš a každopádne ani jedným z nich nič nepokazíš. Poďme teraz na ďalší krok v rámci privítania, ktorý môžeš ovplyvniť a trochu dopomôcť tej chémii a tými parfémami tej chémii určite dopomôžeš, tak je aj čisté oblečenie. Predtým, ako sa v ďalších videách tohto mesiaca pozrieme na obliekanie, ako sa obliekať, ako sa ladiť a podobne, tak drž sa aspoň jednoduchého pravidla, radšej si daj horšie, ale čistejšie a voňavejšie tričko, ako špinavú, pokrčenú a upotenú luxusnú košelu. Čiže dávaj si čisté veci, voňavé veci, nie pokrčené veci, pretože na to skôr dajú ženy ako na nejakú pokrčenú, špinavú a upotenú luxusnú košelu drahej nejakej značky. Čiže radšej čisté ako pokrčené a upotené. V rámci účesu nie je zas tak strašne podstatný, ale ako som hovoril, tá chémia sa skladá z viacerých dielikov a prečo je nedopomôcť aj účesom. A účes si môžeš dať spraviť u kaderničky, ja som si našiel veľmi šikovnú, síce platím za jeden strih 10 €, čo môže byť veľa, čo nemusí byť veľa, keďže som kedysi dával možno 2 € za kaderničku, ale som s tým veľmi spokojný a vždy vie v rámci nejakých proporcií mojej hlavy, čo sa mi hodí, čo sa mi nehodí a dokáže mi spraviť perfektný účes. Takže pokojne používaj hrebeň, môžeš používať tužidlo. Nájdi si šikovnú kaderničku, nech ti odporúči, aký účes sa ti hodí a v akom budeš vyzerať dobre. A keď sme už pri tom privítaní, tak hodí sa aj nejaké zoznámenia, ten bosk na uvítanie, keď sa stretnete či už z internetu alebo osobne, alebo sa stretnete druhýkrát, tretíkrát, piatýkrát, tak daj jej bosk vždy iba na jedno líce. Na dve líca sa boskávajú kamaráti a tak sa v tom momente zaradíš. Možno sa ti to nezdá, ale pokiaľ jej dáš len jeden bosk na jedno líce, pokojne môže byť taký trochu dlhší, náruživejší, a chytíš ju pri tom okolo krížov alebo chytíš ju pri tom za rameno, tak je to v poriadku. Alebo môžeš zobrať jej ruku a dať jej bosk na ruku. To som už spomínal niekoľkokrát a pravdepodobne takýmto niečím narušíš jej zaužívané vzorce správania a toto
pravdepodobne žiadny chlap pre tebo nespravil, takže môžeš pôsobiť aj ako gentleman. Môžeš ju jemne obdiať okolo krížov, pritiahnuť k sebe a tak ju poboskať na lice. A ukáž jej však, ako som spomínal, že cieľom je zanechať dojem chlapa, s ktorým pravdepodobne podvedome sa môže vyspať, s ktorým môže skončiť aj vo vzťahu. Čiže toto je cieľom, aby si nebol ako všetci ostatní milý, pozorný, dobrý chlapec, ktorý podá ruku a boskáva sa s ňou na obe líca. Snaž sa byť od prvého momentu, už od privítania sa zaradiť medzi chlapov, s ktorými by mohla niečo riešiť. Taktiež je veľmi dôležité, aby si používal meno tej osoby, tej kočky, s ktorou sa stretneš hneď v úvode. Povieš ahoj Janka, rád ťa vidím, alebo hneď povedz jej meno. Raz keď sa predstavíš, čiže raz pri privítaní, raz počas konverzácie, môžeš možno raz, dvakrát povedať jej meno a následne, keď sa lúčite. Janka, perfektný večer, rád som ťa videl, určite si to musíme zopakovať. Nejakým takýmto spôsobom. Toto ti nielenže pomôže pamätať si jej meno, čo je pri ženách veľmi dôležité, ale aj pri ostatných ľuďoch, ale budeš tak pôsobiť starostlivo a zaujato. Každému sa jednoducho páči, ak je oslovovaný vlastným menom, pridáva to tvojim interakciám extra pocit hrejivosti. Toto by som možno mohol použiť aj do reklamy, že pridáva to tvojim interakciám extra pocit hrejivosti, ale občas ma chytí básnické črevo. Toto bolo teda niekoľko tipov odo mňa pre teba, ako pripravíš alebo dopomôžeš tej chémii pri prvom dojme, pri prvom stretnutí, ako by si mal myslieť, prečo by si sa nemal snažiť niekomu sa zapáčiť, čo by malo byť tvojim cieľom a ty už vieš, že od prvého momentu potrebuješ pôsobiť sexuálne a dojmom chlapa, s ktorým môže niečo ona riešiť a to zabezpečíš vďaka tomu, ako budeš držať svoje telo, že sa budeš usmievať, budeš používať zaujímavý parfém, budeš čisto oblečený, tvoj účes bude vyzerať skvelé, môžeš jej dať bosk na uvítanie, budeš používať jej meno a pritom všetkom budeš príťažlivý, hodnotný, sebavedomý chlap, ktorý si uvedomuje, čo je zač. Ak máš nejaké otázky ohľadom tohto videa, bolo tu toho naozaj opäť dosť, tak pokojne mi ich pokladaj dolu do komentárov, alebo pokiaľ máš nejaké vlastné skúsenosti alebo s prvým dojmom pri prvom stretnutí, alebo by sa chcel niečo spýtať alebo podeliť sa o nejaký svoj názor, pokojne tak správ dolu do komentárov a spolu s ostatnými chalanmi sa na to pozrieme.